Dnes sa stávame súčasťou oslav folklóru v našom regióne i v našom meste na medzinárodnej úrovni. Srdečne vás preto vítam na 27. ročníku Medzinárodného folklórneho festivalu, kde hlavným organizátorom už vyše 20 rokov je Novohradské osvetové stredisko v Lučenci. A mne je dnes cťou uvítať na pôde nášho mesta Poltár 3 folklórne súbory, ktoré verím, že potešia oko i dušu nejedného z vás. Takže dnes máme po prvýkrát na kúpalisku v Poltári Medzinárodný folklórny festival, kde majú možnosť vidieť diváci zahraničné súbory, ale aj slovenské. Takže som veľmi rád, že sa to podarilo s Novohradským osvetovým strediskom dať do takejto finálnej podoby a verím tomu, že tí ľudia, ktorí sú tu, sú dnes spokojní. Z Maďarska sme prišli z obce Ečer. Videli sme jeden maďarský verbung a potom naše slovenské tance z Bekešskej župy a potom naše ečerské slovenské tance a z okolia jedného valčíka. Takže videli sme súbory z Turecka, z Maďarska, ale aj zo Slovenska, súbor Haličan. We are coming from Turkey, the capital city of Ankara. It's a wedding dance. It is performed in Turkey east side. It's our first time in Slovakia. The nature, it's perfect. The hospitality and the food, everything. Our guides also and the organization is perfect. My sme hudobno-spevácka skupina Haličan z Haliče. Prišli sme potešiť ľudí v rámci Medzinárodného folklórneho festivalu. Dnes sme sa predviedli s blokom Keď si ja zaspievam. Sú to pesničky väčšinou z Podpoľania a zazneli aj piesne z Novohradu. Ľudia majú radi folklór, vidíme, že prichádzajú aj mladí. Na večer o 18. hodine sa majú možno všetci prítomní tešiť na legendárnu 25 Oldies Party s Rádiom Express a dokonca príde aj hudobný host z Kuby, spevák Eusebio, takže o zábavu a tanec bude určite postarané. Ja som z Kuby, ale žijem v Žiline. Slovensko je super, Slovensko je úplne výbornísima krajina. Slovenské dievčatá sú veľmi krásne, majú dobré srdce. Bueno, dneska spievam moje vlastné songy, ktorý urobím s Petrom Panom, DJ Maire, a budem la farándula, la música, muchacha, vamos, urobíme veľa vecí. Pre všetky, dneska budeme dobrá sa babať ako na Kube. Pozdravujem všetkých Poltarčanov. Veľa zdravia, šťastia, lásky, úspechov, všetko dobre vám prajem. Čau! Ja by som sa aj dnes chcel poďakovať zamestnancom Mestského úradu, ktorí pomáhali pri organizácii, takisto zamestnancom technických služieb a v neposlednom rade aj osvetovému stredisku za spoluprácu. No a samozrejme moderátorovi tohto dňa, pani poslankyni Hanke Tureňovej, ktorá nezištne a v rámci svojho osobného voľna dnes sem prišla a odmoderovala túto akciu.